A spoznáš túto budovu? No jasne, že ho spoznal. To je naša zbrojnica. No viem, že ty si mi aj spomínal, že si aj dobrovoľný hasič. Tak poď mi to ukázať. Za aký časový limit si hodíš na seba bundu, gumaky, helmu, opasok, tiež povinná výbava, napojiť hadicu, rozmotať, vtedy to stopnem. No hore. 3, 2, 1 a poď, ideš a stopujem. No poď, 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 horí niekde, hod to na seba. No, hasič, dobre. Šup, prezúvačka. Kamo, ale keď horí si, ne, hod do toho nohy a ideš. Keď by horelo už je 27 sekúnd. Ale deň, to by sme sa v aute oblikali. Hoď opasok. Šup, si si zobral asi ten najmenší, čo? Pri sám bol. 48 sekúnd. Hasiči, Brodno, helmu, rýchle helmu. Zase najmenšiu helmu chytím, zase do ruky, všetko malé. Ty už si tak chceš skudnúť, že všetko aj malé si bereš. Dobre, rýchle hadicu. Helma ti padla, ja ti ju podržím. To je ono. A na konci a musíš rozmotať hadicu. Gáco, pane. No, poď, poď, poď. No, už to tam máš. Ťahaj. Dobre, stop. 1.38. Tak dalo mi to ďalšiu takú motiváciu, že proste vidím, že sa s tým telom niečo robí, lebo 30 kg je skoro dole. Tak ja chcem len v tomto pokračovať a nech to je ešte rýchlejšie. Ja určite chcem sa tam vrátiť a presne to, čo sme robili, tak dám za menší čas, ako som dal. Pozri sa hore. Toto je tvoj posledný tréning. Táto väža má 96 schodov. Preboha. Eiffelovka má 1700. Dneska vybehneš jednu celú Eiffelovku. Čiže pôjdeš hore touto väžou 18 krát. Preboha. No dobré. Poď. Soňa mi hovorila, že doteraz ma vždy každý ťahal. A či to bola moja manželka alebo moje rodičia, a jednoducho dnešným dňom to muselo skončiť. Poď. Aké to bolo? Prvýkrát áno. Ešte 17. Kríza prišla a neprišla so slovami, že idem späť. Kríza prišla len to, že prestával som vládať jednoducho. Prestával som veriť v to, že to dám. Ja neviem, niečo v mojej hlave mi hovorilo stále, musíš to dať, musíš to urobiť, lebo jednoducho niečo tým sleduješ, niečo tým dokážeš, niekde sa posunieš ďalej. Už len 5, Maťo! Dýchanie bolo už také, že zo začiatku, niekde v prvej tretine, áno, ešte sa dalo. V druhej tretine tej väže začínalo byť také, že zadýchával som sa, ale až keď som vyšiel hore, už niektoré výstupy som mal také, že aké by som sa pomaly nevedel nadýchnuť. Ja mám pocit, že na tých schodoch zostala celá moja lenivosť. Tu jednoducho tu je o tom, že už aj keď to chcem vzdať a nevládzem ďalej, viem, že mám stále niekde rezervu, z ktorej potrebujem vybrať a dneska som tú rezervu vybral. Osemnásť! To, že som na seba pyšný, to je jednoducho neopísateľný zážitok, ako vo vnútri je to brutál. Ja som si neveril, že vôbec niečo také dokážem vyliesť a toľkýkrát. Ja som prekonal sám seba.